To duchovno nie je o batikovaných oblečeniach a výkladoch kariet a budúcnosti. To duchovno je len o to, aby si stíhal držať rýchlosť prítomným okamihom. To je skutočná sila, nie to, že aké máš svaly alebo nie to, kto čo všetko zvládne, ale skutočná sila je vlastne v tomto, že si schopný rozpoznávať to, čo sa ti v živote deje a hlavne reagovať na to. Ten základ toho čo je v nás je vždy len dobro. Takže keď všetko ostatné odhodíš, tak určite z toho vystane len, že si v pohode. Môžeš byť veľmi obyčajný človek, nikto to na tebe nemusí poznať, ale vnútri je niečo, že vieš, že tam je nejaký hlbší potenciál. A vyslovene by som to nazval slovom božstvo. Je to tam potenciál ľudskej existencie. A keď si takéto niečo, že už sa toho dotýkáš a uvedomuješ si, že to s tebou je, že to s tebou cestuje, nikto ti to nezoberie, všade to chodí s tebou, zrazu ti to otvorí dvere s takou príjemnou odvahou, už ti môže byť len lepšie v tom živote, každý deň už ti bude len lepšie. Zrazu prestaneš rozmýšľať nad nejakým kolegom, ktorý ťa štve, alebo nad nejakou situáciou, ktorá ťa otravuje dennodenne a zbrojíš a sú tam akoby také domnenky a vášeň je tak silná, že stiahne tú negativitu, ktorú každý má v sebe, tie programy a tie ťažké chvíle, ktoré ti bohužiaľ negatívne ovplyvňujú život, keď nič netvoríš a nemáš tú vášeň. Môžeš sa držať tak jednoduchých pravidiel, ako to len ide a zrazu sa usmievaš. A ten úsmev, to nie je tvoj úsmev, to sa usmieva to vyššie ja tvoje. Milí neurazitelní, zdraví vás Jardejrák, sledujete nebo posloucháte nový díl neurazitelného podcastu a v jeho úvodu jako vždy veliké díky od srdce vám všem, kdo mě na herohero.co/neurazitelný podporujete v tom, že pro vás tuhle show můžu točit a zlepšovat. Moje pozvání dnes přijal Maroš Vágo. Maroši, vítej v neurazitelném podcastu. Veľmi pekne ti ďakujem za pozvanie a som rád, že som tu. Teším sa na ten rozhovor, lebo nejak mi to tak zasvietilo, že tu mám byť a som zvedavý, čo z toho sa urobí. Ďakujem. Já se taky moc těším. Jak žít sebevědomý život? Jak mít sebevědomé vztahy? Jak se ráno probudit a cítit, že jsem v pohodě člověk, že nemám žádný problém, že mě to tady baví? To jsou věci, které jsem si napsal, že bych chtěl, aby si diváci z dnešního rozhovoru odnesli. Mm-hmm. Ale začnu otázkou, která mě čím dál tím víc baví na začátek rozhovoru, a to je, co je podle tebe smysl života a jak se u tebe odpověď na tuhle otázku vyvíjela postupně? Toto je akoby široká otázka, ale hneď mi na ňu ide jedno slovo odpovedať a to je sloboda. Ja si myslím, že sloboda veľmi definuje ten príjemný, ten taký šťastný život, pretože ak sa cítiš slobodný, tak zrazu tie rozhodnutia vyzerajú inak a hneď to má vlastne na seba aj tú reťazovú reakciu. Otázkou je, že ako dosiahnuť to, že sa cítiš slobodný vo svete, ktorý všetkých nás atakuje niečo. Buď je to nejaký tlak, nejaký nátlak z rodiny, z rodinného prostredia, alebo nejaký nátlak v zamestnaní, alebo už akékoľvek iné. Každý máme akoby to svoje, že kde máme tú citlivú zónu. A ako v tej citlivej zóne nabrať slobodu? Presne ako si povedal, ja som sa k tomu prepracovával. Poviem, že prepracovával, ale ak sa ma úprimne pýtaš, tak hovorím na rovinu, že myslím si, že ak objavíš tú slobodu a pocítiš ju a vieš ju žiť, tak si sem už prišiel akoby s takouto nejakou výbavou, len si to tu vlastne tak ochytal a mohol si to začať žiť. Takže keď vidím niekoho šikovného, tak viem, že sa to nenaučil akoby teraz alebo v tomto živote. Proste prišiel s ním, ak veríme na nejakú reinkarnáciu, tak verím tomu, že ten človek s tým prišiel. A ja, keď mám byť úprimný, tak si myslím, že som prišiel sem s tým takým minimálne s odvahou byť slobodný. A čo to znamená byť slobodný tak, aby sa to prenieslo do všetkých oblastí tvojho života? Za mňa je to, že je potrebné cítiť, že tú esenciu toho života, takéto nejaké vyššie ja alebo nejaké božstvo, niečo v sebe musíš rozpoznávať. Môžeš byť veľmi obyčajný človek, nikto to na tebe nemusí poznať, všetko vlastne všetci by ťa zaradili, že veď obyčajný človek, taká šedá myš, ako my hovoríme na Slovensku, ale vnútri je niečo, že vieš, že tam je nejaký hlbší potenciál a ten hlbší potenciál alebo nejaká taká, je to vyslovene, by som to nazval slovom božstvo, je to tam potenciál ľudskej existencie a keď si takéto niečo, že už sa toho dotýkáš a uvedomuješ si, že to s tebou je, že to s tebou cestuje, nikto ti to nezoberie, všade to chodí s tebou, zrazu ti to otvorí dvere
s takou príjemnou odvahou, nie na silu, a otvorí ti to dvere do slobody. A zrazu sa začneš prejavovať v každej situácii veľmi slobodne. To, čo to urobí na druhej strane, sú nepríjemné situácie. Netvrdím tým vôbec, že máš byť akoby nepríjemný na niekoho, alebo sa hrdo tváriť. Práve naopak, keď niekto to hrá na tú odvahu a na tú slobodu, tak je to veľmi rýchlo odhaliteľné a ten človek rýchlo akoby dopadne. Ale keď to proste cítiš a nepotrebuješ nikoho o tom presviečať, tak zrazu máš obrovský nadhľad v každej situácii. A ten nadhľad pre mňa znamená sloboda. A keď tu trochu pocítiš, že v tých každodenných situáciách vieš zareagovať slobodne, tak už ti môže byť len lepšie v tom živote. Každý deň už ti bude len lepšie. Já právě věřím, že spousta našich diváků tohle to má, že v sobě něco cítí a vím z vlastní zkušenosti, že třeba nevědí úplně, jak to uchopit, vyhmátnout, vytáhnout, tak budu moc rád, že se o tom tady dneska budeme moc zbavit, protože ten stav, který si v jednom rozhovoru popsal, jako že jsi v pohodě člověk, který si užije všechno, co mu realita nabízí, tak to mi zní nádherně. Bych hrozně rád všem dopřál. Ďakujem ti, že si aj teda vypichol takúto vetu, lebo ja neviem, kde som to povedal a ako pravdepodobne to tak nejak zo mňa vypadlo, ale toto je taká nejaká filozofia moja, tak týmto nejakým spôsobom žijem a fungujem. Nie vždy sa mi to podarí, samozrejme tam dostanem takú lekciu, za ktorú som takisto rád, a toto je to, že keď raz cítiš, že niečo je v tebe hlbšie, tak aj keď dostaneš tú lekciu, nechcem to úplne brať, aby to bolo také, ja nemám napríklad, alebo nesúznem veľmi s takým motivátorským prístupom života, lebo to, čo vychádza tebe, nemusí vychádzať druhým, a motivovať niekoho akoby na silu nejakým spôsobom nie je úplne akoby to vhodné, lebo tebe to proste fungovať nebude. Ale ten spokojný život je záruka podľa mňa toho, prečo sem chodíme. My sem chodíme si rozpomenúť na seba. A keď som pocítil, že žijem takýto život, že sa mi to darí, bez toho, aby som na to tlačil, alebo by som to chcel, alebo by som sa niekde hlásil, že si to prosím, alebo niekde akoby búchal na dvere, tak som zrazu pocítil, že to viem odovzdať, že tí ľudia okolo mňa to akoby chytajú tiež, že je to také návykové a dá sa to preniesť, a v tej chvíli sa mi otvorila aj takáto cesta, že som niekde schopný aj nejako vystupovať, niečo rozprávať. Ale mal som to od dieťaťa, len som to nemal nikdy uchopené a nevedel som, že to je ono. Zdalo sa mi, keď som mal ťažké chvíle, lebo nemal som to vždy najľahšie, ani to detstvo som nemal najľahšie. Niektorí ľudia si niekedy mi dávajú otázku, že tebe sa to ľahko povie. Vôbec nie. Ja akoby tento život vôbec som nemal na ruže huslaný, že som si to musel akoby všetko tak odkračať, odchytať a sám sebe akoby preukázať, že to funguje. Ale zistil som, že byť v pohode znamená, že si nielen v pohode pre seba, ale aj pre všetkých zúčastnených okolo teba. A je to najpríjemnejšie za tým je, že nemusíš nikomu nič dokazovať. Takže toto je to, že že tu dnes sedíme, je pre mňa stále zázrakom. Mňa keď niekto spozná niekde na ulici a niečo mi povie, tak všetci tí ľudia mi vždy povedia, že vidieť je na mňa, ako som prekvapený, lebo ja som prekvapený z toho, že vôbec akoby sa to udialo, lebo ja si to neuvedomujem veľmi, že ma niekto niekde spozná, alebo že som povedal nejakú vetu, ktorá niekomu pomohla, alebo už vôbec, že tu sedíme v tom rozhovore a že nejakým spôsobom verejne vystupujem, že je to pre mňa neuveriteľné a zároveň je to pre mňa vizitka toho, že žijem nejakú takú zaujímavú slobodu, a to je pre mňa to, že byť v pohode. A když jsi zmiňoval, že už v dětství se to tam občas myhlo, jak to třeba vypadalo? Bolo to také, že ja som bol také zvláštne dieťa. Ja mám trochu pocit, že aj ty si to tak mal, preto to teraz poviem. Ja som bol také dieťa, že predstav si, že máš 5 rokov, všetko je závislé na tých dospelákoch okolo teba, to sú pre teba tí bohovia, ktorí čo povedia, tak je pravda, máš pocit. A ja ako 5-ročné dieťa, ja som si uvedomoval všetko tak isto, ako ti to hovorím teraz. Že som vlastne veľmi veľa vecí som si uvedomal. Dokonca som videl, keď niekto niekoho klame. Videl som, keď niekto snaží manipulovať toho druhého. Videl som, keď niekto akoby na silu sa snažil získať niečo nejakým tlakom, nejakou aktivitou. Videl som nejaký program, že sa v tom človeku spustil nejaké také automatické odpovede. Videl som, že to zrazu nie je on, lebo som si to vedel porovnať, keď som ho chvíľku pozoroval. Vieš, predstav si, že
5-ročný malý človek, malé teličko a tam sa pohybuje, čiže ty všetko vidíš z diaľky a teba sa nikto nič nepýta, čiže tam ty máš obrovskú príležitosť pozorovať veci. A zrazu vidíš, že sa tu hrajú všelijaké hry. A bežalo mi to hlavou, že ale vidím, že som tento človek veľký, včera robil niečo iné a teraz reaguje úplne zvláštne, že vidím, že to nie je on. Čiže takéto prejavy som mal a toto som si všetko uvedomoval. Ja som rozmýšľam teraz, že v jakom veku ideš do jaslí? 3 roky? Potom je tá škôlka, to je okolo tých 5 rokov. Tak v 3 rokoch som si uvedomoval, akú má náladu každá tá vychovávateľka, ako sa majú deti, čo prežívali včera doma, akým spôsobom prišli, že som si uvedomoval úplne všetko. Takto isto, ako sa s tebou teraz rozprávam. Mám na to plné právo, už som dospelý, už mám dospelácké telo a už môžem vlastne sa vyjadrovať zase, ale tento istý typ uvažovania som mal aj v tých 5 rokoch a bohužiaľ som si uvedomoval, že nemám žiadne práva, že nemôžem absolútne nič. Jedine, čo som si uvedomoval, že si musím dávať pozor na to, aby som nenasal tieto programy tých dospelákov. Takže to je jediné, čo som si akoby normálne denne uvedomoval. Uvedomoval som si, že vedel som rozlišovať, čo sa mi páči a nepáči a vedel som, že napríklad táto vec sa mi nepáči a musím si dať pozor na to, lebo som cítil v sebe takú vec, že teraz to veľakrát vnímam, keď pracujem s ľuďmi aj vlastne s rodičmi a ich deťmi, tak vnímam, že tie deti sú obrovské špongie, čiže oni vlastne nasávajú iba programy do tých 7 rokov, oni stále nasávajú, oni si o všetkom myslia, že je to tak, že je to správne. A toto som si uvedomal, že nesmiem nasávať, že si musím dávať pozor a že musím mať odstup. Tak toto bolo už pre mňa, čo som si samozrejme vtedy neuvedomal, až teraz spätne, vlastne roky, keď sa nad tým zamýšľam, tak vlastne som bol takýto istý, len teraz mám väčšie telo. Čiže bolo to pre mňa už zásadné, že preto si myslím, že už som sem s tým prišiel a zároveň som rozpoznával iné deti, na čo sú talentované. Videl som, že ty budeš dobrý maliar, ty budeš dobrý to, že uvidíme, kam ťa život povede, či ťa to akoby nezobere niekde mimo cestu a niečo, ale videl som tie dary tých detí a bolo to pre mňa také zaujímavé, že som každého tak obdivoval, že to bolo pre mňa také obdivuhodné, že wow, že však sa aké máš ruky, že s tým budeš, alebo ako máš silu a som vedel, že tí ľudia sa budú uberať, dnes sú powerlifteri z nich a podobný, čiže bolo to pre mňa veľmi zaujímavé. Čiže toto som objavoval vlastne od dieťaťa. A do toho tam boli ťažké chvíle, ktoré som musel akoby zvládnuť a ísť do takého nadhľadu. To bolo samozrejme veľmi, veľmi náročné. Tam s tým som musel robiť potom v takej puberte, lebo som videl, že predsa len sa akoby niečo nachytalo, predsa len hovorím to tak nadnesene, ale že to je samozrejme, že áno. Pri niektorých som si to vedome uvedomil, že toto nesmiem a pri niektorých sa to udialo automaticky. Ale potom po 20 rokoch, po tej 20-ke, som začal pociťovať túto slobodu, o ktorej sme sa začali rozprávať. Zrazu som vedel, že nemôžem si tu vyskakovať, nemôžem ísť akoby tvrdohlavo do veci, nemôžem tlačiť veci pred sebou, nemôžem niekomu hovoriť, čo kto má robiť a to som ani nikdy akoby takú tendenciu nemal, ale vedel som, že som tu, poviem to teraz tak, že myslím, že mi budeš rozumieť, cítil som, že som tu sám. A tým, že som, samozrejme máš blízkych ľudí, ja som bol vždycky v športových rôznych oblastiach, v športy som ročil, že som mal okolo seba kopec kamarátov, kopec ľudí, a samozrejme rodina a všetci. Ale vedel som, že sme tu všetci sami a po tej 20-ke som začal byť taký smelší, že hovorím si, že keďže je jasné, že sme tu všetci sami za seba, tak prečo by som si nemohol dovoliť trošku fungovať v tej slobode viacej a v tom nadhľade. Takže od tej chvíle som to začal akoby robiť. Pamätám si, že tá 20-ka bola taká pre mňa. Vedel som, že určite pôjdem študovať psychológiu, vedel som, že toto sú tie smery, ktoré budem robiť, lebo som bol tak nejak vnímavý, že som to neodchádzalo od toho dieťaťa, to sa práve že zosilovalo a zrazu už som nemal toľko otáznikov, už mi boli veci jasnejšie. Takže po tej 20-ke som zrazu cítil, že ja si potichu, aby o tom nikto nevedel, môžem si dovoliť byť slobodný. A nikomu o tom nebudem samozrejme hovoriť. Takže a zrazu to mi prinášalo veľmi veľa akoby slobodných chvíľ a momentov a ľudí a zrazu nemali na mňa až taký vplyv, čo sa mi samozrejme veľmi páčilo. Bolo to strašne zaujímavé. Je moc hezký. Přemýšlím, myslím, že jsem to takhle moc neměl, že nějaká vnímavost tam byla, ale těch programů jsem nasál hodně a pak jsem se jich pracně zbavoval. V tomhletom směru mě překvapilo pro diváky, kteří tě třeba tolik neznají, tak ty jsi pracoval se šamany v Austrálii, v Peru
A tam mě zaujalo, že jedna vůbec z prvních věcí, která se tam dělá, když přišel někdo do toho léčebného centra, tak bylo, že první část toho léčebného procesu byla, že si k něčemu vytvoříš vztah. Mm-hmm. Najdeš si něco, co tě osloví a to mi přijde jako úžasný první krok, i aniž bychom jezdili do Peru. Teda. Tak. To je tam som sa prvýkrát stretol s takou slobodou, ktorú som aj ja vždy hľadal. Tam sa mi to podarilo akoby zaujímavé, že tam ma to hodilo, lebo zrazu sa tam ocitneš medzi ľuďmi, ktorí sú, poviem to, že veľmi múdri, veľmi inteligentní, ale nebolo ten inteligenčný kvocient, to taká tá inteligencia, ako si my tu na západe predstavujeme, že čím máš väčšie IQ, tak tým si akoby dominantnejší v tej spoločnosti. Opakom to tak bolo, že oni tento druh inteligencie až tak nepovažovali za to najviac smerodatné. Oni považovali tú múdrosť, celkovú takú životnú múdrosť, v tým sa potýka aj veľa sloboda, veľa pokora, veľa odvaha, veľa tej disciplíny, ktorú som tam videl ako takú sebelásku, tú disciplínu. Takže toto bolo to, čo ma tam zaujímalo, že ja som teraz cítil, že som medzi veľmi múdrymi ľuďmi. A tak múdrymi ľuďmi, že ja som vždy vyhľadával akoby lepších odo mňa, či to bolo v hociakej oblasti, v športe, v škole, v rôznych oblastiach. Vždy keď som sa zrazu cítil niekde líder, tak som vedel, že není dobre. Lebo som vedel, že sa nebudem akoby napredovať, že sa nebudem posúvať, že vlastne tam trošku je to taká ego pozícia byť ten líder, lebo si tam taký, že všetci ti vlastne dávajú ten hold a oni rastú pri tebe a ty stagnuješ a ty si to nemusíš všimnúť, lebo to ego ťa samozrejme presvedčia, že to je super pozícia pre teba. Takže toto som takisto vždy videl, že to akoby sa mi nepáčilo a zrazu som prišiel do tej šamanskej kultúry, kde to práve duchovno je postavené na taký level, že ho oceníš formou, že toto je múdry človek, ktorý žije slobodu. A to som presne vyhľadával, to mi úplne zarezonovalo a teraz akým spôsobom sa prejavovala tá múdrosť, presne ako si to povedal v tej otázke, že oni ti ukázali určitý taký priestor, samozrejme sa robili, že celá tá komunita sa robila, že ich vlastne vôbec nezaujímaš a ty si to aj silno pocitil, takže ťa to dráždilo, že vlastne ale veď teraz čo, veď si ma tu nikto nevšíma, to bol jedna z tých ciest, že oni proste si ťa nevšímajú, ale všetci mali na tebe oči, len si to neuvedomuješ úplne, tá múdrosť robí to, že sa nemusíš vyjadrovať. Nemusíš ísť cez slova, nemusíš ísť vlastne takým tlakom tej osobnosti, akú tu my poznáme. Takže zrazu som ale pocítil po nejakej dobe, že vlastne všetci o mne všetko vedia a tvária a robia sa, že ma nevidia, ale oni už ma tak nejak si čítali, že čo som sa tam vlastne objavil, ako je možné, že tá duša moja ma tam dotiahla, že teda som sa mohol medzi nimi objaviť a ja som to takisto nevedel, to sa proste len tak nejak stalo. A tam zrazu oni ti poskytovali také možnosti, že teba niečo zaujalo, presne ako si sa pýtal z tých možností, že niečo ťa proste zaujalo, nejaký zámer. Zrazu si to ani nevedel, lebo hlava ti poskytuje úplne niečo iné, že ja som tam poznal pár ľudí, akoby takýchto supervisorov, ktorí tam chceli tiež ísť a oni sa chceli napríklad naučiť akože astrálne cestovanie, že to bol ich akoby taký zámer. Ja som sa pýtal, že prečo si teda, že čo bol tvoj... Chcem sa naučiť astrálne cestovanie, tak vtedy som vedel, že ty tu vydržíš max mesiac, že to proste neprejde, lebo oni ťa práve učia, aby ten zámer sa ti vyvstal z veľmi jednoduchých vecí. Že napríklad sa tam budeš starať o zajace, alebo sa tam budeš starať o nejaký strom, alebo nejaký kvet, ktorý sa ti zapáči, alebo o dom, lebo vlastne tam to bola taká akoby osada 2500 metrov nad morom, čiže tam si rád, že žiješ a tam akoby sa potrebuješ trošku iná fauna, flóra, iné živočichy, iné veci. Zrazu som tam videl rôzne také tarantuly, veci a hovorím, že wow, že tak ja tu mám kopec roboty s inými vecami, ako sa to učiť nejaké duchovno a cez to ty vlastne začneš chápať to duchovno, že čo to je. Čiže ty si za nejakú dobu vlastne zistíš, že máš možnosť pomôcť opravou strechy alebo s opravou nejakých dverí, čo si nikdy v živote predtým nerobil a zrazu oni vlastne, toto je ten zámer, kde oni ťa vlastne vytiahnu z tých tvojich myšlienok, z toho astrálneho cestovania a z podobných vecí a zoberú ťa akoby do takého zámeru, ktorý je veľmi jednoduchý, múdry a ty sa tam vlastne nájdeš, lebo základom tej liečby šamanskej je vzbudiť v tebe vášeň k niečomu. Takže to som vlastne tam až po nejakých mesiacoch pochopil, že o čo im vlastne ide. Bolo veľmi zaujímavé. Čiže som stretol naozaj s takou
úprimnou takou dobrotou, ale v zmysle prísnosť. Oni boli extrémne prísni, ale zároveň veľmi múdri. Čiže tá prísnosť prichádza s tým, že ty vieš, že to je pre teba dobré, tak to úplne inak začneš príjmať. Ego tam nemalo žiadnu šancu, oni veľmi dobre poznajú aj tú našu akoby západnú kultúru, tie naše mentálne konštrukty vedia nás veľmi čítať. Čiže bolo mi to príjemné, že zrazu číta niekto mňa veľmi dobre, že nemusím sa presadzovať nejakým spôsobom. Veľakrát som mal problém to, že mi ľudia nerozumeli a teraz, že ako to povedať, že nechcel som ich zraniť, lebo som videl veľmi do ich hĺbky, tak som sa snažil tak diplomaticky správať. To mám doteraz ten program, ktorého sa snažím akoby zbavovať, že som príliš diplomatický, keď cítim niekde, že sa nehrá úplne férová hra. A potom samozrejme viem sa prepnúť do veľmi prísnej formy, ale to až vtedy, keď vlastne si ochytám, že ten človek to zvládne, alebo tá situácia to zvládne. Ale tam sa mi páčilo, že som nemusel byť vôbec diplomat, tam bolo všetko na rovinu priame a tá múdrosť znamenala toto, že ja som sa zrazu cítil, že som na inej planete, úplne v inej civilizácii. To zní krásně. Mě tam zaujalo to slovo vášeň. Můžeš ho ještě trošku víc rozvést? Toto je to, čo je základom vlastne spokojného života. Veľmi dobre ťa to zaujalo, lebo to je to najdôležitejšie, že keď ťa niečo začne baviť, tak tvojou jedinou úlohou je to podporovať. Akokoľvek sa to dá, najpríjemnejšou pozitívnou formou, krok za krokom, žiadne šialenosti, žiadne rýchle skratky a rýchle veci, aby sa niečo vyvinulo, proste je vzácne, keď pocítiš v sebe vášeň k niečomu, k hocičomu. A vlastne podľa tej šamanskej kultúry ty máš v tej vášni vydržať najdlhšie, ako sa to dá, učiť sa tam, robiť v tom, až pokým tá vášeň proste z jedného dňa neodíde. A vtedy je jasné, že sa to skončilo. Že to, čo si sa tam učil, to, čo si tam tvoril, lebo to je tvorivý proces, tak zrazu to skončilo a ty sa nemáš ohliadnúť dozadu a nemáš vlastne sa pozerať, že ale tak ja už som si na to zvykol, mne už sa to páčilo, ja chcem naspäť tú vášeň. Nie, tam to proste skončilo a ty máš ísť proste ďalej. Oni aj týmto spôsobom ťa učili, aby si akoby rozpoznával v živote, že keď niečo končí, tak môžeš sa fakt ohliadnúť, pokloniť tomu a musíš akoby vykročiť ďalej. Čiže ťa učili vlastne byť taký silný vlastne a rozpoznávať situácie, čo ešte je pre teba, čo ešte nie je. Čiže ako náhle pociťuješ v sebe vášeň, tak to je ten navigačný systém, že si správne a môžeš to vlastne robiť ďalej a keď sa to jedného dňa zatvorí, môžeš ísť kľude ďalej, ale toto je vlastne to zosilnenie človeka, čiže aj toto je to učenie. Tam sa učilo úplne akoby iným spôsobom. Toto bola jedna z vecí. Čiže vášeň ti prinesie zámer myslenia. Toto je vlastne taká rovnica, že ako náhle pocítiš vášeň, tak tá vášeň je tak silná, že stiahne tú negativitu, ktorú každý má v sebe, tie programy a tie ťažké chvíle, ktoré ti bohužiaľ negatívne ovplyvňujú život, keď nič netvoríš a nemáš tú vášeň. Takže tá vášeň vlastne je tak silná, že ona stiahne na seba všetky negatíva. Ona ťa vlastne uprace, že zrazu prestaneš rozmýšľať nad nejakým kolegom, ktorý ťa štve, alebo nad nejakou situáciou, ktorá ťa otravuje dennodenne a zbrojíš a sú tam akoby také domnenky a tá vášeň to úplne celé stiahne. A následne ti uprace myšlienky tak, aby tie myšlienky mali zámer. Lebo šaman verí, že jediné právo, čo tu máme, je mať zámer myšlienok. To je jediný, lebo osud je určitým spôsobom daná vec. Toto naše vyššie ja dokonale riadi. My tam vieme si to sťažiť tým egom, že si tam prinesieme proste problémy do toho, ale ten osud je daný a riadi toto vyššie ja. Ono proste to dianie sa udeje bez toho, aby si rozmýšľal. To je to, čo je vlastne to vyššie ja. Ak bude priestor, tak presne sa môžeme pri tom ešte trochu zastaviť, ale šaman povie, že jediné naše právo je vyberať si myšlienky, čiže zámer myšlienok je jediné, čo si môžeš vyberať. Čiže môžeš si kľudne vybrať, že budeš po zbytok dňa mysleť na kolegu, ktorý ťa štve, alebo si môžeš vybrať to dať do nejakej vášne, lebo myslieť pozitívne je náročné. Vieš si to sám určite dobre predstaviť, že proste držať sa v pozitívnom myslení je veľmi náročné. Na to je silný tréning. To trénujú tibetskí mníši a proste to je makačka, to je modlitba, to je meditácia, udržať tie myšlienky, ale podľa tej šamanskej kultúry a filozofia toho liečenia šamanského je, že tvojou jediným právom je vyberať si zámer toho myslenia, lebo to ťa ovplyvňuje a ako to urobiť bezpečne, aby si sa nevytrápil, je, že budeš mať tú vášeň a že ťa bude proste niečo baviť, lebo tá ťa zákonite udrží v pozitívnej akoby frekvencii, takže toto je ich rovnica. Tak to oni uvažujú a fungujú. To mi skoro zní jako, že buď můžu jít cestou
Meditace, dřina, tibetské prostředí, tak. anebo si najdu nejakú vášeň, ono mňa tam vícemenej zatáhne sama. Presne tak. Presne ako si to povedal, tak toto vyzerá, že je to akože ťažšia cesta. Je to pre vyspelé vedomia tá ťažšia cesta, lebo niekomu dáva zmysel okamžite táto cesta, tá cesta meditácie a tam sa naozaj naučíš skvele kontrolovať myslenie, lebo povedzme si na rovinu, myslenie sa nedá zastaviť. Je to božský nástroj, boží nástroj, ktorý by sme išli do pýchy, ak by sme si mysleli, že ja vnímam veľa ľudí, oni chcú zastaviť myslenie, že to je proste obrovská pýcha, my nemáme šancu kontrolovať tento nástroj, on proste tečie cez teba, ty ho nemáš možnosť zastaviť. Je tu ale určitá forma profesionálov, to sú títo mníchovia napríklad, ktorí sú na to školení, alebo sú to ľudia, alebo školení, sú na to trénovaní už z minulých životov, prišli sem s tým darom a tí majú priniesť určité hodnoty pre tento svet. Takže týmto ide jednoducho, ale ani oni nevedia vypnúť myslenie. Oni ho vedia len smerovať a vedia ho utišiť to myslenie, ale tie myšlienky tam tečú. Bežný človek toto zvláda veľmi náročne. Ja som si vyskúšal takýchto pár mesiacov, bolo to nesmierne náročné a to ja som typ človeka, ktorého to bavilo od malička kontrolovať, čo mi beží hlavou. Nie kontrolovať z hľadiska ega, ale to, čo ti preteká hlavou, je veľmi zaujímavé. To je proste jedno kino obrovské, ktoré ťa neskutočne vie pozabávať. Takže napriek tomu som cítil, že to je neskutočne ťažké. Toto není úplne pre bežného človeka, ktorý má svoje záujmy, bežný svoj život, chodí do práce, stará sa o rodinu, to nie je na to priestor. Takže druhá vec, presne ako si povedal, je, že je veľmi potrebné, aby si vybral niečo, kde budeš tvoriť, lebo tam si normálne si vytvoríš svoje ochranné pole a ty si chránený, lebo každá taký konflikt, ktorý sa ti v živote udeje, alebo dráma, alebo čokoľvek takého, ťa v tom udrží len chvíľu, lebo ty máš svoju vášeň, teba to stále ťahá do niečoho príjemného, do tej vášne tvorí, tam rozmýšľaš, kúpim si túto vec, na to budem môcť robiť túto vec, rozšíri sa mi to, môžem tam v tom tvoriť, potom pôjdem niekam, niekto mi s tým pomôže. To je kontinuálne šťastie, to nazývam, lebo tam tie myšlienky ti zrazu začnú pomáhať a tvoriť tú vec, v ktorej máš vášeň. Takže toto je cesta pre bežného človeka. Samozrejme, nedá sa úplne ani upnúť na to, aby si stále len niečo tvoril, ale je to tá záchranná zóna, kde ti bude dobre, kde budeš žiť šťastný, slobodný život, kde budeš proste fajn človek. A nie je to tak bolestné. Ako náhle sa upraceš ale do polohy, že tu nič nemáš, nebaví ťa ani to modlenie, sú to ani tie meditácie, sú to keci, povie taký človek. Do toho nevidíš nič, kde by si mohol rásť, lebo si myslíš, že si k ničomu, že nemáš žiadne dary a to proste nie je pravda. Každý je na niečo dobrý, my sem chodíme s tou výbavou darov. Takže to je, no ale môžeš si vybrať aj polohu teda, že zostaneš v tej negativite a proste nechceš nič tvoriť, iba budeš tak prežívať a vtedy je to nepríjemné. Vtedy sa všetko akoby na teba valí a je to veľmi ťažké a potom aj z toho vystúpiť je veľmi akoby náročné, ale aj z psychologického neurohľadiska je to veľmi ľahko vysvetliteľné, lebo predný mozog, frontálny lalok, to je časť mozgu, ktorá je povolaná na to, aby si tvoril, aby si mal nápady, tam je logika, tam sídli logika, tam sídlia veci, keď ty začneš tvoriť, tak je to odtiaľto z prednej časti mozgu. Čo je nebezpečné na tom ľudskom živote, že ako náhle netvoríš, tak sa ti akoby presunie tá pozornosť do podvedomia, ktorá je vlastne v zadnej časti mozgu a okamžite nastúpia na teba tie programy, o ktorých sme sa rozprávali, že sme ich všetci v detstve nasávali, že si bol špongia, takže ako náhle tomu systému, v ktorom žiješ, dáš najavo, že nechceš tvoriť, lebo ten neokortex ti posiela stále perfektné myšlienky a natvorenia, tak a keď ty sa tam zasekneš nejakou analýzou a začneš sa tam a zasekneš sa v nejakých takých, že v tej nečinnosti, že nedržíš rýchlosť prítomným okamihom, tak to nazývam, okamžite sa nastaví akoby hlavný program alebo hlavná činnosť začne ťa riadiť podvedomie. A to nechceš, lebo tam všetci máme obrovský bordel. To je to, čo je nadlho. A to, čo hovorím, že tá terapeutická práca nie je úplne akoby ideálna, lebo to je na strašne dlhé roky rozbalovať to, čo je v tom podvedomí. Ale automaticky, keď prestaneš tvoriť,
tak akoby defaultný program začne fungovať z podvedomia, ty si to ani neuvedomuješ, začneš tvoriť také blbosti neslobodné vo svojom živote a zrazu sa len pozrieš jedného dňa, že ja som si predstavoval, že budem tvoriť niečo iné, prečo som vytvoril takýto bordel za sebou. Takže toto je celé, že tá neuroveda, psychológia to má vynikajúco poňaté, ale ak sa presunieme do ľudskej reči, tak je to jednoducho, že ty musíš mať v živote veci, ktoré ťa bavia, a ktoré tvoríš s vášňou, lebo inak sa tu stávaš škodnou, ako my povieme na Slovensku. To je nádhera. Je úžasný, že když jsem se připravoval na dnešní rozhovor, tak to pro mě byla úplná magie, protože jsem si říkal, jo, přesně tohle celý ty roky, co tady jsem a přemýšlím o životě a to tak přesně k tomuhle jsem si došel, že jakmile jako najdeš to jiskru, to světlo, která tebe láká, která tebe baví, tak najednou pak ty temné věci úplně ustupují, přestože si s ním předtím si s tím bojoval 20 let a vlastně se posouval po takových jako kručcích, tak najednou tě to táhne úplně, ani nestačí se divit, co všechno se děje. Absolútne samé, že ty vlastne, že veľa ľudí chce nájsť takýto recept. Pýtajú sa to mňa, pýtajú sa to všetkých, ktorým sa zdajú, že by im tú odpoveď mohol povedať. Ľudia dnes cestujú po celom svete a hľadajú rôznych guruov a hľadajú šamanov. A ja som tiež videl rôznych ľudí, ktorí tam prišli k tým šamanom a pýtali sa ich takéto veci, len to ti nikto nevysvetlí, pokým to akoby nepochopíš. Presne, ak si povedal, že ty keď si tu není prínosom, to znamená prínosom si len keď tvoríš niečo, keď máš tú vášeň, keď ťa niečo baví, tak ty strácaš absolútne tú silu, ktorá ťa to vyššie ja, to napojenie na to božstvo, alebo akokoľvek to nazveme. A vtedy tú energiu hľadaš vonku. Takže čo urobíš? Začneš sa stretávať s kopec ľuďmi a to je ten vampirizmus, ktorý je dnes už veľmi tak... Som rád, že sa už o tom otvorene hovorí, lebo niektorí ľudia žijú z toho, že neustále obliehajú iných ľudí a chcú sa baviť o všeličom a pritom to nie je tam, vidíš za tým, že to nie je žiadna debata, oni tam len získavajú energiu z toho, je to ten energetický vampirizmus, ktorý je proste už dnes naozaj akože detekovaný aj vedou, takže je to taká škoda. Tento typ človeka to robí preto, ja keď to vidím, tak viem, že to robí preto, lebo on nie je napojený na seba. Nie je napojený na tú svoju vášeň, nemá pod kontrolou myšlienky, chodí mu tam všeličo a hanbí sa za to, čo mu tam chodí. Takže to je celé vlastne celá reťazová reakcia. Skôr by ma ale zaujímalo, lebo vybudoval si veľmi silnú, peknú a tvorivú platformu, takže takisto žiješ tú vášeň a takisto žiješ tú tvorivosť. Akým spôsobom, bo ja teraz, keď sa na teba pozriem, vidím, že máš iskry v očiach a že proste, že si šťastný za to, čo robíš. Veľmi ťa to náplňa, baví. Ako si sa k tomu dostal? Ako ten celý tvoj príbeh ťa sem poslal? No, zajímavým způsobem, protože jak jsi mluvil o tom, že ty jsi měl od malička nějaký to vnímání, tak já jsem od malička měl v sobě dvě takové protichůdné síly, zdánlivě. Ta první byla přesně vnímání, že je ve mně něco neuvěřitelně silného, něco, co můžu dát světu jenom já, něco, co je jedinečný a zároveň jako totální strach z toho, že jsem vadnej kus, člověk na vyhození k ničemu. A tohle to spolu furt tak nějak soupeřilo a hrozně dlouhou dobu ten strach měl navrch. Že vždycky, když mě napadlo něco, hele, do tohle bych se mohl pustit, tak ten strach řekl, no zapomeň na to, nemáš na to, nebo si akorát natlučíš pusu nebo něco. Takže jsem žil v tom strachu a to byla sněhová koule, jenom se to nabalovalo, takže pak, když přišla puberta, holky, nějaký první možnosti větší seberealizace, tak já jsem prostě zakřiknutý člověk, který si furt cucal palec v koutě a vždycky říkám, že jsem 30 minut pochodoval před obchodem, než jsem sebral odvahu jít dovnitř koupit 10 housek, protože v tom obchodě byla prodavačka, která když mě viděla, tak se usmála. Já jsem si myslel, že se mě jako vysmívá, že můžu zase pro 10 housek. Takže v tomhle tom jsem žil a pak, a k tomu se možná taky klidně můžeme rovnou dostat, že pak přišlo nějaký období, kdy jsem si strašně nabil čumák, protože když mi bylo 17, tak můj táta spáchal sebevraždu. Okay. A on byl velký workoholik, takže chodil domů, když já už jsem spal a odcházel do práce, když já jsem ještě spal. Takže jsem ho moc nevídal a když potom umřel, tak já jsem si říkal, já nechci, aby moje děti tohle zažily, takže já musím nadělat veliký ranec peněz, než budu mít děti, abych jako pak nemusel řešit ty peníze, protože jsem si myslel, že táta do té práce chodí kvůli těm penězům. Rozumím. Tak jsem zjistil, že to bylo úplně z jiných důvodů.
dost podobných těm mým. Takže jsem jako nejdřív šel do nějakých multilevelů, do biznisu, takový ty, jako vyděláš prachy rychle, ideálně a chodil jsem celý den v kvádru, který jsem nesnášel. Vůbec jako úplně jsem k tomu měl odpor, ale říkal jsem si, tohle je ta cesta. Rozbil jsem si tam čumák, tak potom jsem ulítnul na úplně druhou stranu, na izoobláček, takže jsem chodil po žavém uhlí a meditoval. Jsem říkal, že už chyběly jenom batikovaný hadry a plnovous a mohl jsem za Jardu Duška vzít 4 dohy. A tam taky jsem si jako říkal, hele, teďka, tak když já budu takhle správně meditovat, a když budu takhle správně se nalaďovat na ten vesmír, tak ten vesmír pak přijde a dodá mi tu hojnost. A furt jsem to zase čekal někde venku. Tak jsem si tam taky rozbil čumák, to skončilo tím, že mě opustila přítelkyně, protože jsem furt jenom meditoval a ani jsem doma nebyl schopný opravit záchod, že vesmír se postará, že jo. No a pak už jsem to tak nasranej. A jako tam bylo to už tolik bolesti a tolik mě to nebavilo všechno, že jsem si říkal, tak co bych teda vlastně chtěl já. Jo, to byl první okamžik, kdy já jsem si tuhle otázku položil a začal jsem vyhmatávat nějaké věci, které mě zajímaly, které se mi líbily. To byl takový nějaký počátek toho, co potom se přetavilo v ten neurazitelný podcast. No, ale přesně jak říkáš, tak i na téhletý cestě jsem zvládnul se do toho různě zamotat a zabalit a zase ten strach měl navrch. Takže jsem jako dělal spoustu věcí fakt jenom ze strachu, že jsem měl strach, ale když tohle dělat nebudu, tak ty diváci se ode mě odvrhnou, nebo nevím, když budu dělat tohle, tak ten podcast bude úspěšnější, ale nerezonovalo to se mnou vevnitř. A jak loni v lednu to přišlo znova, že jsem to měl tak plný zuby, protože jsem neměl žádný volný čas, žádný možnost odpočívat. Na dovolenou jsem vždycky jezdil s počítačem. Tak jsem si říkal, no to není možný. Jako, jak je možný, že dělám to, co jsem si odpověděl na tu otázku, co bych vlastně chtěl já. A přitom mě to tady drtí a škvíří a to. A když jsem se fakt naštval po druhý v životě a sednul jsem si a řekl jsem si, fajn, tak co mě baví? Co mě jako nabíjí, když to dělám? Co mi dává energii, místo, aby mi to bralo a tak? Udělal jsem si to takovýto ikigai cvičení, to není úplně ikigai, ale to je jedno. A vyšly mi z toho nějaké věci a v tu chvíli jsem jako pochopil. Jsem si říkal, ty bláho, tak proto tak je, že vždycky, když jsem si tam vypsal ty věci, které mám rád, které mi nějak jdou, dávají mi smysl, je to ta moje vášeň, tak vždycky, když jsem se k ním přiblížil, tak jsem byl šťastný. A vždycky, když naopak něco mě od nich odtrhlo, nedej bože dlouhodobě, tak jsem se začínal sypat, přišly deprese, naštvání neustálý, furt vytočenej, podrážděnej, stačilo na mě blbě promluvit a už jsem lítal. Tak dále. Já jsem si říkal, bože. No a od té doby fakt se snažím i na tom podcastu makat tím způsobem, že jako naslouchám sám sobě, co mě láká, kam mě to táhne, co mě baví. A myslím si, že vůbec není náhoda, že tady dneska spolu sedíme, protože fakt ta příprava na tebe mě tam docvaklo takových věcí, jak by se dalo dělat líp, že by mě to ještě víc bavilo. Jsem úplně zažil nirvána stav, když jsem začal s tou rešerší na tebe, protože jsem si najednou uvědomil, jo, tak tohle je opravdu to moje, tady je ta moje vášeň a pojď teď se do toho ponořit a pak, teď nevím, kdo to řekl hrozně hezky, že v té mysli je jenom jedno okýnko, čím se ta mysl může zabývat a když tam dáš něco, co tebe, z čeho máš ty jiskřičky v očích, tak ty démoni a blbosti a nesmysly už tam nemají kam vlézt. Takže... Presne tak, tam absolútne nie je priestor, lebo tu veľa ľudí si myslí, že je nejaké peklo, že sú nejaké temné bytosti. Jediné temné bytosti sa tvoria akoby v nás, že oni nemajú samostatnú identitu. Oni sú napojené vlastne na ten systém uvažovania aj na to spoločenské vedomie, ktoré sa tvorí. Čiže to je jediné, kde ťa môžu chytiť, keď si to okienko necháš voľné a oni vtedy veľmi radi využijú tú príležitosť. Ako náhle tam dáš nejaký svoj zámer, tak si úplne chránený, lebo toto presne si dobre povedal. Častokrát sa ma ľudia pýtajú, že ako sa chrániť. Toto je presne to, že buď v tej svojej vášni asi dokonale chránený, samozrejme existujú rôzne také mechanické, praktické formy ochrany, ale to vôbec nemusíme robiť, keď presne si to povedal, že vyplnil si to okienko v tom myslení tým, aby ti tam nechodili blbosti. Oni nemajú totiž to priestor, oni akože stále cez teba tečú, ale tá vášeň je tak silná, že absolútne nie je možné, aby sa tam niečo uchytilo. Ale presne ako si povedal, lebo ja
Ja vidím na tebe, že ty vieš, presne si to povedal, máš obrovský dar naslúchať, počúvať. A to je presne to, k čomu si sa potreboval dopracovať, lebo vlastne si uvedomil, že ťa bavia tie životy druhých ľudí a že sa tam, že to je strašne zaujímavé. Ja to hovorím stále, že ja si tu sadnem teraz von na lavičku, ja tu môžem sedieť celý deň, lebo mňa neskutočne baví to, čo vidím. Takže to je tá moja vášeň, ktorá je pre mňa veľmi zaujímavá. A hneď, ak som prišiel, ak som ťa uvidel, som vedel, že ty vieš počúvať a to je veľmi vzácne v tomto svete, preto je mi úplne jasné, že si akoby nabil hubu v rôznych veciach, lebo pokým sa človek tomu prepracuje, že čo je vlastne tým darom, ale pozor, nie je to poslanie. Toto je to. Niektorí ľudia si myslia, že to je to poslanie. Poslanie je skôr vlastne to, čo, alebo aj z tej šamanskej kultúry, ako som to tam aj vždy vnímal, aj som to aj vždy cítil, že to poslanie sú tie, napríklad zvládnuť ten strach, presne o ktorý si hovoril. Ty sem prišiel, tvoje poslanie je zvládnuť tento typ strachu, ktorý ťa vlastne oddeloval, lebo to je vlastne téma sebelásky. Takže to je tvoje poslanie. Tvojim darom je vedieť, že vieš počúvať druhých ľudí. A toto si častokrát ľudia myslia, že niekomu niečo vyjde. Ty by si teraz ľahko mohol mysleť, že tvojim poslaním je tvoriť neuraziteľný podcast a že teraz musíš niečo vytvoriť pre tento svet. Ale ty si tu sám za seba a zabávaš sa tým, že si sem voláš ľudí, že ich vieš počúvať a vďaka tomu tvorí sa táto platforma a je stále silnejšia, lebo ako náhle ideš do tej čistoty, tak ona nemá ako neúspieť. Takže toto je to. Ako náhle si na to tlačil, tak presne zrazu si nestíhal, zrazu si nemohol ísť na dovolenku, lebo si sa oklieštil sám seba. A toto je veľmi dôležité, si uvedomiť svoje poslanie, ktoré väčšinou býva to tvrdé a ťažké a zároveň si uvedomiť svoje dary, ktoré to vlastne vyvažujú. Čiže presne som chcel, aby si to povedal, lebo to cítim, že máš cestu proste za sebou a dotyk s ťažkými vecami, samozrejme v tých detských časoch, keď prídeš do nejakého rodiča ešte touto formou, to je normálne, že máš možnosť sa dotknúť života, že život je neuchopiteľná vec, ale zrazu pri takýchto momentoch ty máš zrazu možnosť sa dotýkať života. Ty presne vieš, čo to je za pocit, ty presne vieš, čo sa ti dialo, ako telo reagovalo, ako hlava. To sú veci, ktoré ti už nikto nezoberie, to je tá sila vlastne. Lebo tak sa vlastne definuje aj skutočná sila podľa tej šamanskej kultúry, že skutočná sila je vtedy, keď sa vieš akoby postaviť sám za seba, keď vieš, že čo je za tebou, dobre si to pamätáš, prešiel si tie skúšky a si schopný vlastne rozpoznať v sebe tú slobodu a ten nadhľad a to je skutočná sila. Nie je to, že aké máš svaly, alebo nie je to, kto čo všetko zvládne, ale skutočná sila je vlastne v tomto, že si schopný rozpoznávať to, čo sa ti v živote deje a hlavne reagovať na to. Vieš, že príde nejaká situácia a ty vieš, že je to pre teba dobré. Toto, keď si človek osvojí, a toto je naozaj akoby taká aj základná životná vec, že keď sa čokoľvek vlastne stane, tak je veľmi dôležité, aby si veril, že to je pre teba dobré. A je to veľmi náročné. Proste si v nejakej situácii vieš povedať, že tak čo tu mám v tejto situácii hľadať? No ja jediný som strátový, dopadlo to úplne najhoršie, ale keď vlastne dokážeš uveriť tomu, že je to pre teba dobré, a teraz nemyslím takým EZO spôsobom, ale normálne sa tak na to pozrieš, že ak tomu nerozumieš hneď, tak to pustíš, ale vieš, že za nejakú dobu budeš vedieť, čo sa stalo. A ak si schopný veriť, že to tvoje vyššie ja ti nepošle blbosť do tvojho života, alebo nepošle ti nejakú drámu, alebo nepošle ti niečo, z čoho nemáš byť ziskový, tak týmto spôsobom vysvetľujú šamani, že čo je skutočná sila, že toto je definícia pre nich sily človeka, že si schopný vlastne veriť a následne podľa toho aj žiť, že čokoľvek sa ti udeje je pre tvoje dobro a tým pádom si vyhral, lebo už si slobodný. To je tá sloboda, o ktorej sme sa na začiatku bavili. Teším sa, že toto nám vystalo, táto téma, akoby to slovo sloboda, lebo tam to je presne všetky, čo si veci prečítal, že som niekde povedal, tak tomu to smeruje. Lebo byť fajn človek, to není len také jednoduché. Ty si prešiel, že chcel si zarábať veľa peňazí a chcel si byť fajn človek. Potom si spadol do EZA, lebo zase si chcel byť dobrý človek, ale chcel to byť stále to tvoje ego, alebo ten mentálny konštrukt, ktorý išiel cez teba, alebo ten program.
ten ťa vlastne tlačil do toho, ale že v pohode človekom môžeš byť až vtedy, keď to totálne pustíš a proste ty nechceš byť v pohode človekom, zrazu s ním si. Lebo všetci sme vlastne, ten základ toho, čo je v nás je vždy len dobro. Takže keď všetko ostatné odhodíš, tak určite z toho vystane len, že si v pohode. Mně se i hrozně líbila myšlenka, že najednou si začneš sám sebe extrémně vážit, protože už nebudeš hazardovat s tím pokladem, který v sobě máš. Tak. To je... K tomu treba akože dospieť. Určite mi to potvrdí, že to sa nestane zo dňa na deň a nebolo by ani dobré, aby niekto na seba tlačil v tejto sfére. Že to je to, že vidím... Teraz žijeme akože takú zaujímavú dobu, že už to nie je tá doba, keď sme boli akoby my mladí alebo malé deti, že skôr sme museli budovať to, že sme sa museli, to je presne ako si povedal, že naberať tú odvahu, aby sme niečo urobili, aby si vošiel do toho obchodu pre tie housky, že skôr toto bola tá éra, čo sme museli, že nabrať odvahu, aby sme niečo, lebo sme sa cítili, že nikto o nás nemá záujem a že sme akoby, že nepotrební ľudia. Ale teraz je iná fáza. Teraz je tá fáza, že mladí ľudia majú zasa, a preklopilo sa to, tá sebaúcta zasa do opačnej presne polohy, že tá sebaúcta je rovnako v tom, keď si o sebe namýšľaš, keď si uveril príliš. Takže mladí ľudia teraz majú toto, že oni si zasa príliš uverili, oni zasa majú pocit, že môžu akoby všetko a všetko im patrí. A všimni si, že v takejto fáze, keď začneš tvoriť veci a začneš tlačiť na veci, tak proste ty nedosahuješ tie výsledky a je to veľmi také nepríjemné, že ty vlastne nevieš, ako to máš robiť. To je na tom vlastne to najhoršie, že čiže pri tej vete, jak si povedal, tak sa jedná presne o toto, že mladý človek príliš si uveril a tlačí to z takej, on si zase nechce priznať, že má stať vlastne rovnými nohami na zemi a je to pre ňo veľmi nepríjemné, čiže zasa si narazí rypak rovnako ako ten, ktorý má to nízke sebavedomie. Čiže dôležité je len proste sa na to vykašľať všetko. To je strašne dôležité a vlastne netlačiť na seba v tom smere. A zbavovat se, nebo když jsme se tady bavili o té jednoduchosti, a v jednoduchosti je krása, to se vždycky říká, ale když člověk nahlídne, co to vlastně znamená, že to často znamená i zbavit se všech věcí, které, nebo nejenom věcí, ale součástí života, který mě jenom berou energii, rozptylujou, zdržujou, otravujou a tak dále, že se mi hrozně líbila myšlenka, že duchovní život je o tom odškrtat ze svého života zbytečné věci, protože to, co zbyde, tak je potom ta krása a čistota. Tak nad tím hodně teďka přemýšlím, co ještě můžu škrtnout, co ještě není moje a co mi tam zůstane to hezký potom. Niektoré veci sa nedajú presne škrtnúť hneď. To je presne to isté ako v predošlej tej téme, čo sme sa bavili, že ty k tomu musíš dospieť. Preto som hovoril o tých mladých ľuďoch, že ty si zase veľmi uverili a naopak zase potom tu máme tú staršiu éru, ktorá má tak nízke sebavedomie, že sa boja vôbec niekam vykročiť. Ale ty sa k tomu tiež musíš dopracovať. Nedá sa to úplne urobiť hneď. Čiže aj v tomto by bolo dobré akoby netlačiť na veci, lebo aj v tom zjednodušovaní veci ty toho jedného dňa musíš pocítiť, že si súčasťou niečoho väčšieho a nedá sa to... Ja častokrát hovorím, že tá duša má nejaký, má anglické slovičko, že timing. Tam je nejaký časovač a ty môžeš robiť len to, kde ťa to púšťa. Čiže ak ťa to... Že zjednodušíš si veci vo svojom živote a zrazu zistíš, že už nevieš, kde máš zjednodušiť, tak tiež si musíš počkať len na to, pokým sa ti otvorí ďalšia komnata, kde vlastne zistíš, že si dokážeš ešte zjednodušiť veci. Ja som sa prepracovával takou zaujímavou formou aj k tej jednoduchosti, že ja som vždy mal rád ako u seba doma prostredie, kde som vnímal, že sa chcem pozerať na veci, ktoré ma bavia, v ktorých je tá moja vášeň. Čiže páčili sa mi obrazy, páčili sa mi zaujímavé knihy, páčili sa mi ale aj bežné nástroje, čo ja viem, nejaká pekná kuchyňa alebo chlapské veci, že vybudovať si nejaký tréningovú miestnosť vlastnú, že hocičo, čo ťa nápadne. A zvykol som, a pritom ja som ten typ človeka, že čo mám veci na poriadku, ja mám okolo seba všeobecne poriadok, ale ja som sa jedného dňa prišiel domov, som otvoril dvere a som zistil, že mám zararožený byt.
A ja viem, že niekto na to povie, že to je útulné. Ale ty sa tiež musíš dopracovať k tomu, aby si pochopil, že to nie je útulné. Že ja teraz vidím, ľudia cestujú po celom svete, oni si z každého miesta chcú niečo doniesť domov a jedného dňa tam prídeš, akože ťa pozvú niekam na návštevu alebo dojdeš ku kamošovi alebo si ho otvoríš, no dostaneš takú bombu, ja to veľmi cítim, tieto veci a každá vec má svoju energiu a ja to veľmi cítim, že jak ty tu môžeš fungovať a pritom sa mi sťažoval 2 dní, že sa nevie upokojiť, že má preťaženú nervovú sústavu, že má problémy, že stráca veci a teraz by som mohol s ním robiť tú psychológiu a vlastne by som sa aj tak len dopracoval k tomu, že má zarároženú hlavu, lebo sa pozrieš na to jeho prostredie a on má zarárožený byt. Takže tam sú 3 typy gaučov, každý úplne iný, vôbec sa tam nehodia, on si to nestihol vôbec všimnúť, že vieš, a ja som jedného dňa som otvoril takto dvere svojho bytu a som si uvedomil, že to vôbec nie je útulné, jak si ľudia myslia. Že si držia staré spomienky, staré programy, staré zážitky a myslia si, že to je niečo pekné, len tá vec už skončila a ťa ťahá do tej minulosti, že to už sa musíš držať tej rýchlosti, toho prítomného okamihu, to, čo ti ten život ponúka, lebo to je jediná realita, ktorá existuje. To, čo sa stalo včera, už je proste neexistujúce. A týmto, že si nosíš domov veci, tak ty vlastne stále hovoríš, že ja sa ale chcem na silu držať v tej minulosti. Ja tam chcem byť, ja chcem mať ten obrázok z tej dovolenky, ja chcem mať to pierko, ktoré akože mi spadlo do rúk a to je nejaký znak a ľudia si to všetko zoberú a zoberú si to domov, tam to obhajujú a že ja každý, keď sa na to pozriem, tak mi to pripomenie, vieš, a toto je presne tá jednoduchosť, o ktorej rozprávam, že jedného dňa sa prichytíš pri tom, že ty chceš mať ten byt vlastne veľmi čistý, že tam chceš mať jeden stôl, na tom stole nechceš mať vôbec nič, lebo sa ti páči ten stôl, takže už tam nebudeš nič dávať. A na jednu chvíľu by sa ti mohlo zdať, že je to také sterilné, ale ty zrazu pochopíš a pocítiš, že si otvoríš ten byt a tvoja centrálna nervová sústava je úplne kľudná, lebo ona vidí čistotu, ona vidí čistý priestor, že to oko je veľmi zaznamenáva to, čo sa deje vnútri. A ty vlastne zrazu zbadáš, že ty máš veľmi jednoducho zariadený byt a cítiš sa tam neskutočne dobre a je ti v ňom neuveriteľne dobre a nebehajú ti tam tak tie myšlienky preto, lebo všetko si odtiaľ vyhodil, všetko, čo sa týka minulosti, už proste neexistuje. Ja rozumiem, že sme iné typy temperamentov a osobnosti a niekto má naozaj, väčšinou u žien to vnímam, ženy sú krásne emočné bytosti a oni sú častokrát naviazané na hlboké veci a často sa zbavujú veci, ale potom majú aj také silné emočné obdobia a nevedia sa z toho dostať a musia navštevovať terapeutov a psychológov. Začína sa doma. Začína sa vždy vo svojom prostredí a fakt doporučujem každému, že ak to už niekto pocíti a zrezonuje to s ním, treba vyhádzať z toho bytu všetko proste, čo tam nemá byť. A aj keď by ti niekto prišiel povedať, že to je sterilné, príde sa tam pozrieť na druhý krát a ti povie, že už to chápem. Že už to chápem. Takže takto ja, keď hovorím o tej jednoduchosti, tak toto bol napríklad dobrý príklad, ktorý mi teraz poslúžil, ale toto sa dá aplikovať úplne že do všetkého. Že napríklad páči sa ti táto zelená košela, tak samozrejme nebudeš ju nosiť každý deň, ale kúpiš si pár podobných vecí zelenej farby, ktoré ti budú vyhovovať a proste užiješ si tú zelenú. Lebo príde deň, kedy prestane tá zelená pre teba hrať alebo prestane ti slúžiť a už ťa to samozrejme to vyššie ja, preto to milujem toho ducha vnútri, lebo on ťa zobere niekam inám a on len chce, že ja ťa zoberem, ty sa nestaraj, ale tam, kam ťa zoberem, tak prosím ťa, buď tam naplno. Takže to je jediná dohoda, ktorú ako s nami on má, preto ja milujem žiť ten život toho ducha, lebo on iba toto chce. On sa o všetko postará, lebo mal som aj možnosť pocítiť, čo ten duch je a tu by som jedine povedal, že v tomto mám trochu výhodu oproti ostatným, lebo mal som možnosť tých mimotelových zážitkov v tej najprofesionálnejších rukách šamanských. Ja nerozumiem, ako je možné, že som sa dostal do takýchto profesionálnych rúk medzi šamanov, ktorí neberú bežne ľudí, dnes sú úplne uzavretí, nepúšťajú k sebe akoby ten nával, akoby ľudí, ktorý tam vznikol. A mal som možnosť si toho ducha ochytať takto v reálnej forme, akoby v živote. Lebo ty, keď vchádzaš do toho života, ty vieš, kto si. Ty vieš, že si tým duchom a potom ideš do tej amnézie toho života a preplietaš sa tým životom, chceš sa pochopiť základné mechanizmy, učíš sa na tých lekciách, na tých pádoch a potom, keď zomrieš, tak samozrejme, že na čo som robil také scény, však si zase rozpomenieš. Ale je veľmi vzácne a tie životy sa teraz už nezdajú žiť, že počas toho života už ti príde skúsenosť,
napríklad strata otca takýmto spôsobom, alebo akýkoľvek silný zážitok, ktorý ti pomôže sa dotknúť toho života a tým myslím toho ducha. A ja som mal vyslovene možnosť, lebo tak som si to aj zaprial, mal som taký zámer, že ja chcem pochopiť, čo to tá duša je, lebo ja ju neskutočne cítim, ale rád by som aj pochopil, že čo to je, že spomenúť si na seba. A toto sa mi presne podarilo tam zažiť. Čiže ja teraz už si vykračujem po tom svete, že čokoľvek sa mi stane a mňa nájdeš kľudne akože naštvaného, mňa nájdeš, že sa mi nepodarili veci a som na seba nahnevaný, alebo hocičo, vieš, ale veľmi rýchlo sa z toho dostanem, lebo mi príde taký úsmev, ako sa ty na mňa teraz usmievaš, že viem, čo to ten duch je a ako sa prejavuje a čo on chce a viem s ním komunikovať kedykoľvek, kedy mi je ťažko. Lebo naozaj, preto ti hovorím, že čo on chce, že počuj, vzťah je najvyššia duchovná škola, tá žena je tam vždy silnejšia, ona ťa môže veľa naučiť, keď jej ukážeš svoju autenticitu a svoju zraniteľnosť, tak ona to nikdy nezneužije. To sú dva vesmíry, ktoré ale keď zaklapnú spolu a chápu sa, tak to je umelecké dielo, to je najvyššia duchovná sféra. Ja si všímam, že ľudia majú, že mesačné vzťahy, potom majú poročné vzťahy, potom majú ročné a sú takí borci, ktorí si hovorí, že ja viem už vo vzťahu chodiť, ja aj 2 roky viem vydržať vo vzťahu. Tie 2 roky je stále obdobie, kde ty dokážeš a zvládaš ešte hrať. Ty si 2 roky schopný pre tou partnerkou hrať, že presne, že si melancholický typ, ale v skutočnosti hrá, že si extrémne pozitívny typ a miluješ kupovať darčeky. Prvá vec, ako sa dotknúť svojho ducha, je ochrániť si svoju energiu. Nepúšťať sa do vecí, do ktorých sa nemáš motať, držať si svoje procesy, čerpať zo svojho zdroja a naučiť sa byť aj v tichu. Hovorím vám, že stať sa šamanom sám pre seba, lebo ty si v tej chvíli už vo 24-hodinovej meditácii, ty chodíš a ty proste všetko vnímaš, chápeš, je ti veľmi príjemne, zrazu sa ti tie veci, ktoré sú akoby takým prúserom nežiaducím, tie sa ti prestanú úplne diať. Celé tvoje vnútro, celé telo sa začne okamžite liečiť. Vtedy nastane proces, že všetky bunky tvojho tela vyšľú informáciu, že všetko, čo nemáš v tele v poriadku, sa začne okamžite liečiť. Zrazu si silný človek, zrazu ti ľudia hovoria, že počuj, že chcú byť ľudia okolo teba zrazu, chcú byť tvojimi kamarátmi, začneš ich zaujímať. Ty šedá myš, ktorá si nikdy nikoho nezaujímala, zrazu sa ľudia začnú si pýtať tvoj kontakt na teba, chcú sa s tebou nejako kontaktovať, to už všetko ti ukazuje tá realita, že niečo robíš akoby dobre. A potom príde tá najkrajšia fáza, že ty si vlastne uvedomíš, že... Chcete moje Hero Heroes zdarma? Klikněte na odkaz v popisu epizody a užijte si můj prémiový obsah v plné síle.